V základnej škole na ulici Hradnej občianske združenie, ktoré sa volá Slovensko bez drog, urobilo prednášku práve o tejto problematike žiakom 2. stupňa. Prečo sa drogy užívajú, ako sa drogy vyrábajú a aká problematika súvisí s užívaním drog, to všetko sme sa dozvedeli práve na tejto prednáške. To najhoršie, čo vás môže stretnúť, je toto. Ja som to nazval skryťak. Volá sa to skryté nepriateľstvo. Ľudovo povedané pretvárka chaos. To sú tí, čo vám budú predávať drogy a budú vám tvrdiť: daj si, budeš mať dlhšie vlasy, daj si. Daj si, vieš, aké budeš mať perfektné vlasy. Toto, kámo, keď si dáš, budeš ako on, daj si. Žiaci, ďalšia emócia? Nuda. Není ti dobré ani zlé, to je také. Ďalšia emócia? Troška lepšie na tam budú ľudia v tejto emócii. Spokojní. Konečne zvoní, čo? Ale emócia, na ktorej naozaj dosiahnete veľké veci v živote, je táto. Záujem. Kto z vás športuje? Super. Čo vás vedie k tomu, aby ste chodili do škôl? Vedie nás k tomu to, že vidíme, že s tými drogami je v spoločnosti problém. Máte pocit, že tieto prednášky pomáhajú žiakom, alebo akú máte spätnú väzbu, odozvu? Spätnú väzbu máme aj písomnú, že sa dozvieme vlastne, čo sa žiaci dozvedeli po prednáške. Ja som bol napríklad teraz v Poprade, tak na mnohých školách to dosahovalo až 95% úspešnosť, v tom význame, že žiaci sa dozvedeli, v tom význame písali. Tie odpovede sú rôzne. Čo teba najviac zaujalo, Matúš, na prednáške? Ako tie drogy škodia tomu organizmu. Bolo to veľmi zaujímavé ohľadom tých drog, ako ľudia v tele a ako škodia. A ja si myslím, že je to veľmi dobré, to pomáha ľuďom, ktorí žijú s drogami. Budeš niekomu aj ďalej rozprávať o tejto prednáške, čo ste sa dozvedeli? Možno. Prednášky sú najmä pre mladších alebo starších žiakov. Na koho sa najviac zameráte? Sú to hlavne žiaci 2. stupňa základných škôl, to sú tá hlavná cieľová skupina, by som povedal, ktorá by mala počuť o škodlivosti drog. V druhom rade sú aj tí stredoškoláci. A mám pre vás aj takýto sľub, ktorý chcem, aby ste sľúbili. Sem si potom napíš svoje meno, podpis a tvoj dátum, dnešný dátum teda. Ako protidrogový šerif sľubujem? Ako protidrogový šerif sľubujem, že budem dobrým príkladom tým, že budem. Že budem dobrým príkladom tým, že budem. Žiť život bez drog. Žiť život bez drog. Hovoriť priateľom, že život bez drog je viac zábavný. Pomáhať ostatným protidrogovým šerifom. Učiť sa viac o tom, ako drogy naozaj škodia ľuďom. Hovoriť ľuďom pravdu. Hovoriť ľuďom pravdu. O škodlivých účinkoch drog. O škodlivých účinkoch drog. Máš už skúsenosti s tým, že si sa stretla, že niekto by ti ponúkal drogy, alebo videla si niekoho? Ešte nie, ja dúfam, že sa mi to ani nestane. Aký druh športu robíš ty? Volejbal. Je to veľká skupina dievčat, čo vy a drogy? No tak ani ja by som to neodporúčala nikomu, ani dievčata z volejbalu. Čo vám dala táto prednáška? Poučila si sa z nej? Áno. Čo bolo také, čo ste nevedeli o drogách? No, že sú až tak moc veľmi škodlivé a škodia nám. To, že napríklad ako sa vyrábajú. No, tiež z čoho sa vyrábajú. Po 6 hodinách prednášok žiaci 2. stupňa isto pochopili, aké škodlivé sú drogy. My len dúfame, že si túto prednášku zapamätajú a že im to v živote len pomôže. Pre televíziu Liptovský Hrádok Drahoslava Puškárová.